Mám rozprávkový dom. Pesnička, ktorá po prvýkrát zaznela na Bratislavskej líre v roku 1966. Spolu s ňou na vás čakajú aj ďalšie hity z minulého storočia 18. oktobra v Bratislavskej expoaréne Hincheby, ktoré zaspievajú prominentní speváci populárnej hudby. Vstupenky v sieti Ticketportal. Onedlho aj vo vysielaní RTVS. Partnermi koncertu sú Mikrokomp, Apella, Remin Consult, Jale, Legusem, Artur a Akadémia Médií.